Čaute bikeri. Určite ste si už všimli, že tento rok jazdíme na takomto nadúpanom Forde Tourneo Custom. Nie som síce autičkár, ani netestujem auta, skôr bicykle, ale dneska si niečo krátke povieme o tom, ako sme toto auto jazdili, ako sme ho využívali, čo sme všetko do neho napratali, kde sme všade boli a položíme si otázku, aj si na ňu odpovieme na konci, že či je toto ozaj tá najlepšia dodávka pre bikera. Konkrétne sa jedná o verziu Tourneo Custom 2-liter TDCi, 170 koní, 125 kW, relatívne rýchla dodávka. Jazdili sme na tom krížom krážom diaľnice, okresky, hory, lesy, hocičo. Fakt to auto je dobré. Na začiatku sme mali možno pocit trošku, že je to také viacej plazivé, ale to bolo možno aj tým, že sme dostali úplne nové auto. Potom sa to tak postupne prebralo, neviem, že či je to také zaužívané, že to auto sa naučí trošku s tebou jazdiť, ale mali sme ten pocit, že hej. A už bolo aj oveľa živšie, čiže tých 170 koní na dodávku je podľa mňa, že úplne že dostačujúce, až by som povedal, že silné pri hociakých bezpečných veciach, ako sú obiehačky, diaľnice a tak ďalej, to stále podržalo. My sme mali a používali sme teda cez sezónu, jazdili sme na prednokolke. Tieto Fordy sa robia aj ako 4x4. Určite nás, bikerov, všetkých zaujíma najviac, že o akú karosériu sa jedná, čo do toho všetko zbalíme, koľko bicyklov tam napraceme. Toto je L2, čiže tá dlhšia verzia. To auto má zhruba 6 metrov. My sme mali vnútri tak veľa materiálu a tak bezpečne sme ho naložili, že by ste sa sami čudovali, čo tam všetko dokážeme dať a jak komfortne sme sa potom dokázali v tom viesť. Ale poďme sa možno trošku pozrieť donútra a na tie všetky moderné vychytávky, ktoré tieto auta majú, že ako sa nám vlastne komfortne cestovalo, čo všetko sme využívali a čo je vlastne pre nás, bikerov, alebo aj pre vás, ktorí chodíte na dlhé cesty, na preteky, unavení po jazdení, čo oceníte určite. Tak poďme dovnútra. Auto používa Fortovola, tuším, key free, hej? Čiže nepotrebujete zasúvať kľúč do zásuvky. Môžete ho mať zavesený na karabine, na nohaviciach alebo vo vačku. Keď robíme, veľakrát sme z tohto auta robili technický support na tých enduro pretekoch, čiže sme ho mali naložené počas tréningov potrebnými vecami, strava, voda, náhradné diely a tak ďalej. A to vypínanie, zapínanie tým kľúčikom, vyťahovanie je fakt niekedy otravné. Takto má človek fakt zavesený ten kľúčik niekde na nohaviciach a ozaj iba tým tlačítkom to zapne, vypne. Auto má všetky moderné asistencie pri jazdení, ako čo sa týka tempomatu, adaptívny tempomat, upozorňovanie rôzne, pruhy, čítanie značiek, dažďové senzory. A pecka na tých dlhých cestách je určite ten adaptívny tempomat, keď na diaľnici tam zavalíte tú 120 alebo 130 a to auto je tak dobre spravené, že sa môžete na to spoľahnúť, že ozaj nebudete musieť ani tú nohu pomaly používať a že fakt sme si všimli, že to auto začalo brzdiť už ozaj aj v takých situáciách, kedy to bolo že veľmi tesné. Samozrejme, že sa jedná o automat, takže aj to cestovanie bolo úplne super komfy. Ako som aj spomenul, čo sa týka teda toho samotnej bezpečnosti jazdenia, hlavne teda pri tých dlhých cestách, jazdách v noci alebo večer, tak okrem toho adaptívneho tempomatu, tak to má vlastne aj toho, tú asistenciu v tých jazdných pruhov. A to je pecka, lebo fakt človek, keď je veľakrát unavený, alebo aj keď sa iba tak zamyslí nad niečím, tak auto ho automaticky upozorní, že idem trošku že do strany, do jednej alebo do druhej. A ozaj pri tých dlhých cestách to fakt človek ocení. Ďalšia, poviem, brutálna vec sú svetlá na tomto aute, že to bolo fakt prekvapenie, ako extrémne dobre svietia. Hlavne teda, keď sme jazdili niekde, že sme sa presúvali v lesoch a tam, kde je ozaj, že tmá, po prípade pršalo alebo bola hmla, tak má to tie Ford LED svetla a to je niečo mega. Špecifikáciu vám presnú nepoviem, ale človek, ktorý si to vyskúša a jazdí na nejakom aute obyčajnom, ktoré má nejaké kahance, tak toto je zrazu, že vidí vesmír. Ďalšia brutálna vec v moderných autách a aj v tomto Forde Tourneo Custom je tá synchronizácia toho mobilného zariadenia telefónu s tým Apple CarPlay s autom. Hlavne teda pri dlhých cestách, čo my jazdíme ozaj, že v noci, skoro ráno alebo celý deň, sú hudba a podcasty veľmi dôležité, lebo špeciálne keď celá posadka auta zaspí a ja idem 12 hodín niekde po diaľnici, tak proste podcasty, hudbu musím stále šľahať a super je to, že nemusí človek vyťahnuť telefón z vrecka, je to hlavne nebezpečné, není to dobré, odputáva to pozornosť, takto si jednoducho prepnem rýchlo na tom displejku, že čo chcem počúvať alebo čo chcem
počúvať. Som chcel povedať pozerať, ale to sa nedá. Dôležitá vec je, čo určite zaujíma mnohých z vás, že je, akú to má spotrebu toto auto, keďže sa jedná o veľkú dodávku relatívne, ktorá má svoju váhu a keď je plne naložená. Keď sme jazdili že 4 a 5 na preteky s naloženým celým equipmentom, bicykle, náhradné diely a tak ďalej, tak auto má dlhodobú priemernú spotrebu okolo 8,6 litra. Tuto je pekne vidieť, hej, že tu je nejaký ubehnutý čas. Za posledných 4600 km má auto takúto spotrebu a to sú do toho rátame diaľnice, okresky, kopce, hory, fakt, že priesmyky nejaké horské. Takže super solidné to je. Okrem teda mnohých iných vychytávok, ktoré nám robia jazdu komfortnejšiu alebo príjemnejšiu, tak má auto aj rôzne režimy. Je tam nejaký kľský povrch, je tam ťažné, to sme zatiaľ, my sme za tým neťahali nič, lebo nebolo treba. Eko, športové, to už som spomínal. Pri tom športovom režime sa hneď upravia otáčky, je to aj počuť na tom aute. A mám pocit, že sa trošku ako keby aj tak prilepí k zemi, ale to je možno, že taký iba môj subjektívny pocit, že keď to tam človek prepne, že to auto hneď lepí a drží. Ale ozaj, čo musím pozdvihnúť na tomto aute, je brutálne dobrý podvozok. Že sám som bol prekvapený, lebo jazdím veľa na autách, mám možno, že už 1 000 000 km najazdených. Jazdil som na rôznych autách, veľké dodávky, malé dodávky, športové autá. A ozaj to drží jak prilepené. Fakt, že musím povedať, že je to bezpečná, dobrá jazda na tomto aute. Hej? Takže je to určite jedno z mojich obľúbených aut, ktoré som za poslednú dobu jazdil, na to, že to má 6 metrov, vie to byť naložené, auto stále drží jak prilepené. Auto má veľmi veľa rôznych držiakov a priehradok na odkladanie fľašiek, nápojov. Tuto je vidieť, tu som mal ranú kávu, tuto máme nejakú bicyklovú fľašku. Vo dverách sú veľmi akože priestranné hociaké úložiska na drobné veci, väčšie veci. A priehradky na odkladanie takých tých bežných vecí, ktoré zostávajú v aute. Tuto hore je super solidný plácek na nejaké veci, hlavne my ho využívame teda, keď cestujeme na rôzne, na peniaze, karty a bločky diaľničné a tak ďalej, ktoré tam rýchlo iba potrebujeme mať po ruke do rôznych tých turniketov, či ako sa to volá, no viete čo myslím. Poďme sa pozrieť dozadu. Tu je krásne vidieť, že do tohto auta, do zadného priestoru dokážeme dať celý kompletne zložený bicykel. Tu sa jedná o pretekárske enduro scroll, čo má dlhý rázvor kolies, dlhý bicykel. Ono je vidieť, že keby ešte trošku posunieme tie zadné sedadlá, ktoré majú teraz veľmi komfortný a veľmi veľký plac vlastne, tak dokážeme ešte získať pár centimetrov a tie bicykle tam dokážeme dať ozaj, že úplne že rovno. Ale my samozrejme, že sme na preteky viacej tie bicykle rozkladali kvôli tomu, že sme brali ešte mnoho iného materiálu, rôzne boxy náhradnými dielmi, nárade a tak ďalej. Čiže keď sme jednoducho vyťahli iba predné koleso a nechali sme ten bicykel iba so zadným kolesom a položili sme ho v podstate na vidlicu, dali sme takto komfortne 4 až 5 bicyklov vedľa seba, plus na jednej strane sme mali všetky náhradné veci, ako boli rôzne, ako som spomínal, náradie, boxiky a tak ďalej. Ale viac pozerajte na tých fotkách. No a keď radi kempujete s bajkami alebo bez bajkov, tak L2 verzia komfortne sa vyspia plnohodnotne dvaja ľudia aj so zadnými sedačkami. Čiže vôbec ich nemusíte ani posúvať, ani dávať von. A ako vidíte, ja mám nejakých 177 cm, nemám 2 metre, to je pravda. Ale jaj, som tu úplne že komfy. A už iba spácačík, ohniček, môžeme ísť. Ale poďte sa pozrieť ešte na jednu parádnu vec a to sú kolajnice na zadných sedadlách a jak ľahko sa hýbu tie sedačky, hej. Toto je že fakt, že to ani nevyvíjam na to žiadnu silu ani nič, tie sedačky idú same a to je pri takýchto autách a pri takýchto dodávkach, ktoré sú že 5 miestne alebo 8 miestne, 7 miestne, je to veľké issue alebo bolo v minulosti, že sa fakt ťažko s tým manipulovalo a toto je že krása, hej. Čiže my sme to využívali počas sezóny non-stop, že sme si to furt nejako priťahovali, odťahovali, keď sme sa nakladali a toto je úplne že bomba, hej. Bajkery, bajkerky, aj nebajkerky, díky, že ste dopozerali toto video. Ďakujeme z Ford Slovakia, že sme bezpečne precestovali 15 000 km, vždy sme sa vrátili naspäť, vždy to bol zážitok. Takže sa tešíme na ďalšieho Forda. Čaute.